No, vidíte, chlopi, tak to vyzerá naša polícia, že pomáha a chráni. Už sa bali, už sa bali. Už sa bali, hej. Áno, lebo keď ide do tuhého, potom normálne stiahnu chvosty a zdúbkajú a všetko nechajú na nás na hasičoch. Si otravný, to sa fakt potrebuješ súťažiť ako malé decko? Čo, ja som súťažil ako chlop, to tvoj šéf zdrol, jak také malé sopravé decko. Uznaj porážku a dám ti pokoj. Takú porážku. Šípka som ťa rozbil. A ja som vás rozbil na tyči. Nikto s tebou nesúťa. Lebo vám takto lepilo, lepilo. Sergej, Sergej, no nechaj tak. Hej, hej, čekaj, ty si s nami alebo s nimi? S nami, teda s vami. No, takže si videl, že som ich porazil v držaní na tyči, tak to uznaj. Áno. No dobre, dobre, tak jedna, jedna. Stačí? No nie, nestačí. Mne remíza nestačí, to je na nič. Ja chcem rozhodujúci súboj. Dobre, to takto nič nevyriešime, keď sa budeme hádať. No, ak to nevyriešiš dnes, budeš musieť zajtra alebo pozajtra. Dobre, rozhodujúci súboj. Ha, platí, rád lezeš. Kam? No, nie je to úplne nízko. Ak chceš byť hasičom v Krivom, zvykaj si, toto je štandard. No, ale keď sa bojíš, tak zatvor očka a choď po slepiačky, niekedy to pomáha. Ale ty, Krišlo, poď svojim pekným, brutálnym tempom! Jasné, spoľahni sa, Sergej. Aj keď chalani, nie je to úplne fér voči nemu, pretože my na tú väžu lozíme od malička. No, ale ne všetci. Dodo napríklad nikdy nelezol. No, lebo ja mám závrate, dobre? No. Ja hasím prvé poschodia a prízemia. Ty závrate, ale keď si sa včera u mňa napil v bare, tak si chcel vyliezť na kostolnú zvonicu. Tak ale to je iné, No dobre, takže keď sa chcem stať hasičom, musím vedieť hádzať šípky, krútiť sa okolo tyče a loziť hore. No? Je to dobrovoľný hasičský zbor, nik ťa nenúti, aby si to robil. Sám si prišiel, že k nám chceš patriť. Á, bože, toľko driny kvôli jednej babe. Kvôli aký babe? No, že kvôli Petre, ne? Keď to vyhrám, pôjde so mnou na rande, či chce, či nechce. A nehovor mi, že to všetko robíš len kvôli Petre. A ty čo, ty ne? Ty by si kvôli nej vylizol hocikam, ne? Len aby si dostal. No dobre, tak chlopi, kto ide prvý? Dámy majú prednosť. Dobre, môžem ísť ja, veď to je v pohode, no jasne. Dobre, tak pripraviť sa, nezabiť sa, štart! No poď, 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 ale hej, kúkaj ho tam, policaj, tam je opatrne, aby sa ti nožka nešmykla. Hej, jak sa klepe, jak vám babky nerezne. Hej, aby si sa nesklepal dolu. Čo robíte? Dajte naspäť ten rebrík. A je toto? Dajte ho naspäť, hej! Kde sa stratil ten rebrík? Čo robíte? To tu je taká tma, ja ho musím nájsť! Kde je Sergej? Dajte ho naspäť! No sorry, keď sa niekomu stratí rebrík, musí si nájsť inú cestu dole. Byť tebou, tak si hľadám miesto, kde prespíš, dobre? Kde tu mám spať? Stáť sa ti nebudú snívať nejaké divoké sny. Chalani! Nemôžete ma tu nechať!